Voy.
Že pani učiteľka, že... Počkaj, toto je čo? Nie, toto je pyrotechnický obmed, keď chcete zneškodovať bomba, nejaká nálož, nevybuchnutá alebo zlyhaná, a toto si zachovať na seba a má väčšiu šancu, že prežijeme. Ale babi ju skúšajú vojaky, veď si vojak. Nie, to je do veľkého tanku. Tento je granát, to je útočný. Ako? Veľa peňazí, no. Rameno. Akože bude strieľať. Touto rukou chytíš tu. Touto chytíš takto. A držíš to na rameni. Takto. A cez toto mieríš. A tak strieľaš. Zbadáš tam a potom vystrelíš. A z toho vyletí potom takáto strela. Vidíš? Stojím rovno. Kopnem. Stojím rovno. Ruky s vačkou. Teraz si zakričíme do toho. Hej, do toho kopnutia, že som tu. Kopnem. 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 4. 5. 2. 3. 4. 5. 6. Poď sem, poďme tu ukázať Nikolasovi aj tak. Čo? Len to, ak si tak spadne. Nie, nie,
na Žužko. Jakub, nechcem vám behať. Drži makať. Denisko, ty to zachováni. Žužka, dáš ty nejme, maminka opere.